Cenu v kategórii Osobnosť televíznej publicistiky prichádza odovzdať pán Michal Tvarožek. Blondiaci, obálku s nomináciami. Pardon. Moment, tu si niekto uveril a myslí si, že je Michal Tvarožek, však? No. Michal Tvarožek je len jeden a podľa mojich dohadov by asi nevyzeral ako vy. Je trošku menej potetovaný, pokiaľ viem. Ako chrbát má celý potetovaný, ale to sa dozvieme Pardon, niekedy neskôr. dámy a páni, Martin Mako Hindy, veľká hviezda, smrtonosnej pásce 5, prídeš neskôr. Dobre, miláčik, toto je omyl. Pardon, ospravedlňujeme sa. Cenu v kategórii Osobnosť televíznej publicistiky prichádza odovzdať pán Michal Tvarožek. Toto je on, dámy a páni, tvár, ktorú môžete teraz spojiť s hlasom. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Tvarožek. Radi vás vidíme. Nech sa páči. Tak isté črty tam podobné sú, no, isté. Tie svaly som závidel. Aj my inak. Tak ako v rozhlase? No, ďakujem za opýtanie. Povedzte. Šlapeto. Šlapeto naozaj ešte stále je tam všetko dole hlavou? No. Dobre. No, hlavne, že tie nohy sú v poriadku. Tak máte obálku. No, už? Už. Či pokecáme si ešte? Tak, v kategórii Osobnosť Tak televíznej povedzte, pán publicistiky. Tvárožek, že koľko vy ste už v tom rozhlase? Nenechajte ma dočítať, hej? Ešte nie, ešte Dobre. nenastal ten správny čas, máte príjemný hlas, chceme si to vychutnať. Je to od 68. koľko rokov? 4... Asi 12. No, 14 A a tak, pol. takže približne, no. Aha. A Na ešte to vás- už treba kalkulačku. Ešte vás to baví? Nechceli by ste možno do komercie trošku zájsť? Trošku Tieto také otázky mi pred ránečko. pánom generálnym nedávajte. Ale baví, samozrejme. Inak by som odišiel. Alebo inak by ma boli vyhodili, keby ma to nebavilo. Tak nech sa páči, poďme na tie nominácie. Takže ďalšia kategória je Osobnosť televíznej publicistiky a sú nominovaní. Dá sa trošku hlas nižšie posadiť? Poprosím vás. Ďakujem. Ten mikrofón. Hla. To stačí. Patrik Herman. Ján Mečiar. A Zlatica Puškárová. No. Takže sa pozrieme donu. Pozrime sa. Ale vy by ste na kameru mohli pokojne, normálne robiť. Radšej nie. Na čo sa tam je Takže Ty sa z rozhlase. víťazom v kategórii Osobnosť televíznej publicistiky sa stáva... Kde je? Patrik Herman. Ó, ďakujem. A Patrik Herman sa z osobných dôvodov ospravedlňuje, ale tak ja sa môžem poďakovať, urobte fotky, bežný čitateľ si bude myslieť, že som dostala auta. Ty, ale ten Patrik ako opeknel. Počkaj, a nemôžem to ja vyskúšať? No Ty vidíš, máš ty si to ešte siedmich. nikdy nedržal. A tebe sa to... Hodí sa ti to, počúvaj. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi si to vážim a... Dobre, tak dáme to, pošleme to poštou asi, takže poprosíme niekoho, kto by nám to mohol odniesť späť k adresátovi. No tak toto áno. Jasné. Obaja. Nie, že sa budete hádať. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak toto keby ste mohli odniesť Patrikovi Hermanovi. Ja by som to zobral, pretože ja som nový poštár a mám na to zásluhy. No dobre, Ludvík, ja to zoberiem, lebo ja som to robil 7 rokov. Tak Ja to robím 3 roky a mňa viacej babičky milujú ako teba, Patrika Hermana tiež, tak prepáč. Prosím ťa, OK, ty si máš svoje babičky, ja si zoberiem tohto ota. Ďakujeme veľmi pekne a ja to naozaj doručím, pretože Ludvík by to strátil, pretože on s tými babičkami, veď viete, už to na neho prechádza. Odovzdáme, Takže, ďakujem, dovidenia. Ďakujeme, poštári, ďakujeme.